Behanie. Predstav si toto. Každý druhý deň si obuješ tenisky, vybehneš von a dáš si poriadny beh. Len mesiac. Možno si myslíš, veď to je len pár kilometrov, čo sa vlastne zmení. No verte mi, tvoje telo sa začne správať, ako by prešlo tajným tréningovým programom pre superhrdinov. Na začiatku sa ti môže stať, že beh je ako skúška. Svaly kričia, dýchanie je rýchlejšie, tep je vyšší a ako keď počuješ svoj obľúbený hit po prvýkrát po mesiaci ticha. Ale postupne sa začne diať niečo úžasné. Tvoje telo sa prispôsobuje. Srdce sa stáva silnejším, svaly pružnejšími a energia, ktorá ti predtým chýbala, sa objaví tak, ako keby si práve našiel tajný bonus v hre, o ktorom si ani nevedel, že existuje. A nie je to len fyzická zmena. Psychika sa mení rovnako drasticky a dramaticky. Každý beh je ako malá investícia do tvojej nálady. Uvoľňuje endorfíny, tie hormóny šťastia, ktoré ťa robia spokojnejším, menej vystresovaným a lepšie pripraveným zvládať toho otravného kolegu. Po mesiaci sa začneš cítiť tak, ako by si mal v tele vlastného cheerleadera, ktorý ti neustále hovorí, ty to zvládneš, len pokračuj. Dnes sa pozrieme na všetky zmeny, ktoré sa s tvojím telom a myslou dejú, keď sa rozhodneš bežať každý druhý deň po dobu jedného mesiaca. Od srdca, svalov, metabolizmu až po náladu a disciplínu. Zistíme, čo sa deje. Krok za krokom, kilometr za kilometrom. Tak sa pohodlne usaď, priprav sa na výlet do sveta, kde sa obyčajný beh mení na malú revolúciu vo vašom tele. 10 výhod behu každý druhý deň po dobu jedného mesiaca. Za prvé, silnejšie srdce a lepšia cirkulácia. Po mesiaci behu tvoje srdce funguje ako supervýkonný motor. Pumpuje viac krvi s menším úsilím a cievy sa stávajú pružnejšie, ako pružina v kvalitných hodinkách. Menej únavy, nižší krvný tlak a vyššia výdrž pri akejkoľvek činnosti. Za druhé, tónované a silnejšie svaly. Nie len nohy, aj jadro, chrbát a ramená sa zapájajú. Po mesiaci sa tvoje svaly správajú ako dobre otesaný tím, spolupracujúci efektívne a nepadnú po prvom náznaku stresu. Dokonca aj chodenie po schodoch je po tomto mesiaci menej ako ťažký maratón. Za tretie, vytrvalosť a energia. Tvoje telo začne využívať energiu efektívnejšie, ako keby si upgradeoval batérie vo svojom mobile. Po mesiaci behu sa cítiš nabitý energiou, schopný zvládnuť viac vecí bez toho, aby si sa cítil vyčerpaný. Za štvrté, zlepšený metabolizmus a spaľovanie tukov. Pravidelný beh zvyšuje metabolizmus, takže spaľuješ viac kalórií aj v pokoji. Tvoje telo sa správa ako šikovný spaľovací stroj. Tuky miznú, postava sa tvaruje a cítiš sa ľahšie, ako by si práve prešiel cez filter Instagramu. Lepší spánok. Beh stimuluje melatonín a zlepšuje cirkadiánny rytmus. Po mesiaci spíš ako bábätko. Ľahko zaspíš, máš hlbší spánok a ráno sa cítiš svieži. Za šieste. Zlepšená nálada a menej stresu. Endorfíny robia svoju prácu. Stres klesá, depresívne myšlienky ustupujú. Po mesiaci sa cítiš šťastnejší, spokojnejší a psychicky odolnejší. Je to ako mať vlastného motivačného poradcu v sebe samom. Lepšia sebadisciplína a motivácia. Pravidelný beh buduje návyk a disciplínu. Po mesiaci sa stávaš spoľahlivejším. Je to ako keď si každý deň dávate mini cvičenie a nakoniec sa to stane prirodzenou rutinou. Za 8. Posilnenie imunitného systému. Pravidelný pohyb stimuluje biele krvinky a zvyšuje odolnosť voči infekciám. Tvoje telo sa správa ako pevne strážený hrad. Vírusy a baktérie majú menej šancí. Za 9. Lepšia rovnováha a koordinácia. Beh aktivuje stabilizačné svaly a nervový systém, takže sa lepšie udržíš na nohách. Po mesiaci sa pohybuješ ako skúsený tanečník, stabilne, elegantne a s menším rizikom zakopnutia. Za 10. Zlepšenie kognitívnych funkcií. Pravidelný beh zvyšuje pretok krvi do mozgu, zlepšuje pamäť, sústredenie a hlavne kreativitu. Po mesiaci môžeš cítiť, že riešiš problémy rýchlejšie a s jasnejšou a chladnejšou hlavou.
ako by si mal v mozgu vlastného osobného asistenta. Na záver. Takže len mesiac behania každý druhý deň a tvoje telo a myseľ sa menia k lepšiemu. Silnejšie srdce, tónované telo, viac energie, lepší spánok, menej stresu, silnejšia disciplína a dokonca aj lepšia hlava. Všetko naraz. A najlepšie je, že tieto zmeny sú len začiatkom. Ak sa rozhodneš pokračovať, tvoje telo sa ti za to odvďačí ešte viac. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odoberajte kanál a napíšte do komentárov, aké video by ste ďalej chceli vidieť. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!